Opa, poď sem. To nie pes. Fakt na ňu pomerku, Kristián, nie že uceče. Ovca, místo. No a teraz je znak stracená. Pod místo, pod tutu, pod místo, pod... Opa, místečko. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 16. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Chcem povedať, že buď taký chlop, a nie one, chlapček. Hej, dobre. Lebo ináč budeš vždycky v živote sklamaný, hladko moje. Juliana sa vyjadrila, že rozhovor v súkromí medzi Alex a Šimonom jej nevadí. Alex vraj povedala, že ak má o Šimona záujem, môže sa o ňoho snažiť. Ona jej v tom brániť nebude. No Šimonovi to nepovedala. Ten si nemôže robiť, čo chce. Čakaj, si fakt sa pasujete tak, že budete spolu navždy. Ale čo ty vieš, on je úplne úžasný chlap. Viete, úplne vy ste normálne pre seba stvorení. Kľudia ste taký obidvaja, taký cietlivý, taký... Do života, vieš. Na farme je nový deň a farmárov čaká voľba nového farmára týždňa. V tento deň má meniny aj jeden z farmárov, a to Filip. Kiko, prosím ťa, treba dať zvieratom žrať. No áno, dobré ráno, láska moja. Pôjdeš nakrmiť zvieratá, prosím ťa? Ináč. Vyspinkáš do ružova? Kristián, stávaj. Kristián, stávaj. Na statok prichádza Marek. Za farmármi prichádza, aby si zvolili nového farmára týždňa. Najprv si prezrel farmu, potom sa s farmármi priateľsky porozprával o poslednom dueli a čo je nové na farme. Následne nasledovala otázka, prečo by mali byť farmári týždňa práve oni a aká by bola vízia, čo by zmenili na farme. Ja farmárom týždňa by som určite chcel byť. Pretože... To vás vôbec neprekvapuje? Pretože konečne mne už nebude nikto rozkazovať, ale ja im... Takže úplne by som chcel vidieť s farmárom týždňa, hej, takže určite ma voľte kvôli tomu. Voľba farmára bude vyzerať tak, že Marek rozdá farmárom papieriky a ceruzky. Na papierik napíšu meno osoby, ktorú chcú za farmára týždňa. Voliť môžu aj sami seba. Kto získa najviac hlasov, vyhráva a stáva sa novým farmárom týždňa. Krásne. Ďalšie meno. Miňo? No, to ja som čakal. Poslúte môj listoček. Čo to je môj? Nakoniec voľbu farmára vyhral Michal, ktorý získal najviac hlasov, a to v počte 4. Farmári si tak zvolili nového farmára týždňa. Fakt by ma mrzelo, keby sa zvolil niekto iný a nie je to, že nie z toho hľadiska, že by som sa bál, ale že by to neišlo tak, jak si to ja predstavujem. Takže dobre, priznám sa, dal som si sám hlas. Dnes čaká na farmárov súťaž o odmenu. Marek si pre nich prichystal hru s názvom Farmársky Aladin. Farmári sa rozdelili do dvoch tímov po 5. Úlohou je dostať sa do cieľa. Nebude to ale jednoduché. V každom tíme budú 4 slepí sluhovia a 1 Aladin. Aladin bude sedieť na svojom lietajúcom koberci, teda na palete. A bude svojich slepých sluhov navigovať až do cieľa. Do cieľa sa musia dostať po svojej trase a počas cesty vyzbierať všetky vlajky farby svojho tímu. Musia si ale dávať pozor, pretože v jednej časti trasy sa cesty krížia. Kto dôjde do cieľa ako prvý, vyhráva hru. Prvý tím modrej farby sa skladá zo Šimona, Alex, Vicky, Mati a Juliany. A druhý tím červenej farby sa skladá z Michala, Natálie, Kristiána, Miňa a Filipa. V tom krížení sme sa museli zastaviť, pretože by sme skutočne havarovali a verím tomu, že keby bol Kristián na korbe, tak ten by to prerazil a ešte povedal poriadne a pridajte, máme prekážku živu, ale nevadí. Hru vyhral ochlb modrý tím zložení Šimona, Alex, Vicky, Mati a Juliany. Druhý tím to zobral športovo okrem Kika. Tomu sa nepáčilo vedenie a najradšej by si zahral hru, kde by súťažil sám za seba a nie v tíme. Poďte sa pozrieť, čo hierá. Prebože. Čo to je? Odpadnem. Rebrá sú to. Ja si tam chlebík, no. Živo? Vážne? Kúkaj sa. Ja umrem. Víťazi hry získavajú grilované rebrá, chlieb, prílohy a pivo. Na farme sa opäť objavil Marek, no tentokrát po tajme. Doniesol kôš so súrovinami. Keďže Filip má dnes meniny, priniesol súroviny na jeho obľúbené jedlo. Marek si privolal Julianu, pretože tá je Filipovou dobrou kamarátkou. Túto tajnú akciu má utajiť. Navarí jedlo aj s pomocníkami tak, aby o ňom Filip nevedel a večer mu ho s farmármi odovzdať ako darček pre potešenie. Ale držkovú to fakt. Fúj. Čo, držkovú polievku ty kakas? Ne, to je bežaké nechutné, ja sa vôbec nejedám. Ja to neznašam.
Farmári sa pustili do dokončenia a dorobenia úloh, ktoré neboli splnené na 100%. Muži dorábali stavby a ženy pomáhali. Alica si zvolala farmárov, aby im pripomenula stav freebetov. Na naty stavil Kiko, Michal a Šimon, takže iba im sa pripíše ďalšia stovka na účet. 200 freebetov, Natália, Šimon, Michal, Filip. Filipovi gratulujem aj k sviatku. Majte sa. Po oddychu dorábajú muži resty na chlieve pre prasatá. Ženy dorábajú resty na svojom oddychu. Fuj, hnusno to je. Ty si to chytil? Toto to môže jesť. Uj, vnútornosti, ja to mám jemu variť. Som veľmi rád, že som farmárom týždňa, lebo fakt tu makám, je to super, no možno, že lepšie sa vyspím. Kto bude potrebovať uchýliť, dvere sú mu otvorené. Farmári sa pustili do prípravy držkovej polievky. Na polievku sa jedine teší Michal a zrejme aj Filip. Toho strážia ostatní farmári v spálni, aby nevedel, čo sa pre neho chystá. Na držkovej si pochutnal oslavenec Filip a Michal. Ostatní sa len prizerali, pretože držková im nevonia. Filip sa ale teší, že aspoň im polievka zostane na 3 dni. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.